Tak je tu ďalší diel môjho Oka podcastu. Vítajte pri sledovaní, ale aj počúvaní. Dnešným našim hosťom bude človek pre mňa veľmi blízky, dobrý kamarát, samozrejme vynikajúci spevák, textár a muzikant Peťo Cmorík. Peťko, vítaj. Ďakujem, ahoj. Toto tak je naša, krásne privítanie. Naša obývačka. Zvyčajne tak pateticky začíname v tom úvode, ale som rád, že si prijal pozvanie, že si našiel čas. Idem hneď z hurta na to, čo sa chcem pýtať. Ty si sa narodil v Rožňave? V Rožňave, áno, áno. Takže čo brána východu. To som presne chcel povedať, že ja som nikdy nevedel, že ty si v podstate východniar. Som. No, však naši vlastne z obidvoch strán pochádzali z krásnej horky, krásnohorské podhradia. A študovali... Priamo z Hradu? Tam ste bývali? No, trošku nižšie. Ale aj otec, aj mama robili sprievodcov. Aj na Hrade, aj v mauzoleu Andrašiovcov. Takže my sme tam stade, vlastne všetci. A moji rodičia študovali v Košiciach. Nádhera. No a ty a hudba. Jak sa toto stalo celé? Toto obdobie poznáš začínalo. To, keď sa narodíš do muzikantskej rodiny, kde všetci hrajú, spievajú ako draci, tak ti neostáva nič iné, keďže zdedíš aj nejaký talent, musíš hrať a spievať. A to, že som sa dostal k populárnej hudbe, za to vďačím strýkovi, ktorý mal metalovú kapelu alebo rockovú kapelu, Rožňavsko-Košickú, Sexit sa volali, a to my sme mali vtedy 13-14 rokov a boli sme z toho úplne unesení. Vydali album, mali sme platňu, klip v telke mali a tak. Tak to bolo pre nás, že šialené. Hmm. Ty tak... si donesol dneska aj gitarku, pozerám. Máš ju pripravenú v bojovej pohotovosti? Mám, áno. Zavesenú, jak samopal. Keď teraz spomeniem úplne tak, že z prvej, tvoja emócia, Peťo Cmorík a tvoja prvá pesnička, ktorá ti príde na myseľ. Prvá pesnička príde Dážď, lebo to bola prvá pesnička, s ktorou ma ľudia mohli spoznať. Ja som popel. Ja, dobre. Však to by bola škoda nevyužiť. Dobre. Túto nádhernú gitarku. Dnes som to ja, čo chce odísť. Premárnil som veľa času, pobalím handier pár vo dverách, dám ti ešte pusu. Aj dáš sám vie, už nestačí, poď, že uschnú tvoje slzy. A v nás viac nie, láska je preč, nech ťa to nemrzí, viac nie. No, tak toto je úvod jak lusk, jak z veľkej knižky. Jo. Ja som si ťa tak prvýkrát nejak všimol v rámci veľkej speváckej show Slovensko hľadá Superstar. Áno. Tam si zahviezdil. A odvtedy to celé tak nejak sa nesie s tebou. 17 rokov už. Úžasné. 17 rokov. Viem, že predtým si to poctivo oddrel celé, odmakal. Lode a zaoceánske plavby, či až takéto veľké produkcie tam neboli? Ešte čo, zaoceánske plavby nie, ale pol roka som bol v Japonsku. Presne takto som hral, ako keby na lodi, ale bolo to v takej sieti barov. Sieť barov v Japonsku? Hej. Tu chalani z Trnavy robili taký nábor, nosili tam kapely a ja som sa tam nejak ocitol. Pozor, ako bubeník. Ako bubeník, potreboval bubeník, spievajúce bubeníka. Aj, takže išiel som tam vlastne kvôli tomu, že spievam. A tá, čo som hral, tie základné veci na bubny. Ale bolo to fajn, lebo som sa vlastne vyprofiloval tam. Ma preorganizovali na speváka. A aj gitaru som hral. Takže... Čiže pôvodne si na Zúške študoval čo? Gitaru alebo bicie? Klavír. Alebo... Ešte lepšie. Tak som sa trápil. Ja som klavirista a vlastne mama je učiteľka klavíra. Vieš, takže to tak bolo, že mali sme doma klavír, už som po ňom ťukal, keď som mal 4 roky, 3 roky. A tak som klavirista. No. Inak výhoda koncertovania v Japonsku, nehovorím, že by som tam nejak dlho hrával, ale boli sme na zájazde aj v Japonsku s kapelou, tak výhoda koncertovania v Japonsku bola tá, že to sake, že to je v podstate taká limonáda slovenská. Áno, že to má 14%. Čiže my Slováci a východiari sme tam boli králi. Áno, presne tak. Ja mám jeden veľký zážitok stade, lebo ako správny Slovák musíš si tam doniesť zásobu toho svojho nápoju šťastia. A na letisku. Ja som vtedy o tom nič nevedel, takže som s čistou dušou tam išiel a litrovečka bola.
nejaká slivovička 52 a musím povedať, že keď sme sa zoznámili tam so stafom, ktorý tam pracoval a prišli ku nám raz večer, lebo niekto oslavoval narodeniny, tak sme ich veru pohostili tou 52 a nevidel som ešte nikoho sa tak zľaknúť pálenky, lebo ten chalan, keď sa napil tej 52, tak sa tak krútil na zemi, držal sa za hrdlo takto a kričal, že zomrie. Tak sme ho potom tam museli kriesiť. Tak áno, 14-17% a poctivých 52%. Je rozdiel. Tak to bolo pre nás také vínko, nie je to saké vlastne. Tak, áno, a toto je, chvála Bohu, taká naša tá silná výbava, že nás hocičo nezloží nás v tomto svete, v báni v Japonsku. Dá sa povedať, že za hviezdením v Superstar začalo niečo, v čom si teda ani v kútiku duše o tom nesníval, že sa to takto rozbehne? Ono to začalo trošku skorej a to je možno to šťastie, že to začalo skorej. My sme hrali na nejakej motorkárskej akcii a tam, keď som zišiel z javiska, prišiel za mnou Ďurko Kúpec, ktorého som, len som registroval to meno, že existuje taký producent a rovno ma volal do štúdia, že sa mu páči, ako spievam a že má nejaké pesničky, že či by sme neskúsili spoluprácu. Do toho vstúpil Jožko Šebo ako manažér a to bolo pred Superstar ešte. A ja som vlastne to Superstar vymyslel, alebo im navrhol u Ďurka Kúpca v štúdiu, už bola pesnička Dážď, aj Mám pocit, nemalo to texty ešte, bolo to len v takých tých demo verziách, ktoré Ďurko Kúpec píše úžasne, že to znie naozaj, že to môže ísť rovno do rádia. A ja som im to navrhol, oni veľmi nechceli, ale potom s tým súhlasili, že dobre, že nech tam idem, sa trochu zviditeľním, lepšie sa nám bude štartovať vlastne to, čo sa vlastne začalo robiť. No a keď už som bol vo finále a už chýbali len nejaké dve kola dokonca, tak Jožko Šebo povedal pamätnú tu: Petrik, tak keď už si tu, tak to už aspoň vyhraj. A stalo sa. A sa to podarilo. Takže veľmi to otvorilo dvere všade a naozaj, že bola to veľká akcelerácia a veľa príležitostí vlastne vďaka tomu prišlo. Obdivujem na tebe taký ten rockový drive a sound, ktorý z teba ide. Si vynikajúci gitarista, textár, muzikant, aranžér, veci. Takže máš to absolútne nádherne naštartované. Nie je to trošku vyčerpávajúce spievať, povedzme tak hrdelne, tak rockovo. Dáš normálne celý ten koncert, hodinu 30, úplne že bez toho, aby si proste už chrčal v tom závere? Alebo no, čím viacej sa chrčí už potom v závere, tým je to lepšie. Totiž to chrčanie nie je únava hlasiviek. Mm. To je spôsob alebo štýl, akým sa spieva. Viem, ale môže to byť aj unavujúce niekedy? Áno, je určite. A ja sa unavím, aj všetci sa unavíme, lebo však je to sval, ktorý proste dostáva zabrať. A tým, že mám pesničky napísané naozaj, že dosť vysoko, až tak, že na hrane môjho rozsahu, ale vtedy to znie pekne, vtedy je to fajn, všetci to do toho tlačia, lebo to je tá doména hlasu Petra Cmorika. Keby som spieval dole veci, tak by to asi až tak nikoho nezaujímalo, že toto je možno to, čo sa tým ľuďom páči a to chcem zachovať. Je to náročné samozrejme, ale nemyslím si, že je to náročnejšie, ako keby som nespieval zachrypnuto. Je to len farba hlasu. Vôbec sa nemusíme baviť o tom, že by som to tam nejak tlačil alebo dačo s tým robil. Nerobím s tým nič, spievam správne, lebo som spieval aj nesprávne a aj sa to podpísalo. Už mám za sebou operáciu hlasiviek, ale veľmi dávno, v 2008 roku, odtedy pokračujem. Si dáš pozor aj na to správne vytváranie tónu? Ani nie, ale drží to, lebo tá technika, ktorú ma naučil Edo Klezla, ktorý učí spievať Dana Bartu, Dana Hulku a všetkých týchto naozajstných veľkých českých spevákov, ma dal do takej konštalácie, že to drží naozaj. Super. A dokonca viem, že ty si začínal aj ako učiteľ klavíru, je to tak? Áno, ja som... Základná umelecká škola to bola? Tak, lebo si vo Veľkom Krtíši, ja som vlastne sa narodil síce v Rožňave, ale keď som mal 2 roky, tak sme sa presťahovali do Krtíša. Otec, mama tam dostali prácu a proste život išiel. A som nevedel, že čo chcem robiť vlastne celý čas. Som vedel, že chcem byť muzikant, ale ja som nechcel ísť na konzervatórium, na to som bol zase lenivý, hej. Takže som išiel na gymnázium, stále som nevedel, že čo chcem ďalej, stále som vedel len, že budem hrať hudbu, tak som sa prihlásil síce na VŠMU, ale som nič o tom nevedel, takže ma nezobrali samozrejme, lebo som sa ani nepripravoval nejako. Ale dostal som sa na učiteľský smer
do Banskej Bystrice a vyštudoval som učiteľ hudobnej a estetickej výchovy 1 až 12. Takže som išiel učiť do hudobnej školy ako teoretik s tým, že môžem mať aj nástroj. No a učil som. Bolo to také, že v tom malom meste, čo budeš robiť vlastne, a keďže som chcel byť blízko hudbe, tak to učenie tej hudby bolo pre mňa úplne ideálne. No tak dajme nejakú radu, plývajme pedagogicky na všetkých, ktorí to počúvajú. Čo treba robiť preto, aby sa z malého muzikanta alebo začínajúceho umelca stal umelec taký veľký ako Peťo Cmorík? Neviem, šťastie musíš mať. Vieš aj ty, že je to práca a šťastie práve pripraveným. Že musí ťa to baviť v prvom rade. Vieme, že veľa muzikantov, týchto rokových muzikantov vyšlo z garáže. Potrebuješ mať tú svoju kapelu, potrebuješ mať to zázemie, to podhubie, tých kamarátov, ktorí ťa podporujú. A potom mať aj ten nadhľad nad tým, že či to robíš dobre, či to nerobíš dobre, čo treba zlepšiť, posúvať sa ďalej. Kým som prišiel vlastne do Superstar, som vystriedal 12 kapiel. Stále niekde inde, stále niečo iné. Je to dosť. Stále ma zavolali niekde do niečoho lepšieho, ako keby. Takže aj to, že možno brať tie príležitosti a učiť sa z nich a snažiť sa čo najviac podchytiť to, čo ti dá život v tom momente. Už si spomínal Ďura Kupca. Viem ale, že tých muzikantov bolo viacej v tvojom živote, ktorí ťa formovali a ktorí ovplyvnili tvoje ďalšie hudobné smerovanie. No, jeden z tých, ktorí ma najviac ovplyvnili a aj ľudský vlastne, Maťko Gašpar, fantastický basgitarista, skladateľ, aranžér. A s ním sme v kontakte stále, lebo my máme aj takú zaujímavú činnosť, ktorá sa volá blúzová kapela. To som nevedel. Kde... Áno. Dokonca hráme také, že dve generácie blúzu, kde spieva Peter Lipa a ja, a kapela je rovnaká. Tam sú chalani, ktorí teraz hrajú Uriša Millera, Pišta Lendiel, Maťko Vitgruber. Prvá liga hovorím. Áno. Maťko Gašpar, IG Sabo hrá u mne, Erik Boboš Procházka hrá harmoniku, takže Maťo Zajko hrá gitaru. Títo ľudia, keď sa stretneme, tak hráme tie staré americké blúzové dobré veci. Ja som ťa v živote nepočul hrať blúz. Nie? No ja to väčšinou akože spievam, ale... No. I got a kind hearted woman. Do anything in this world for me. I got a kind hearted woman. Do anything in this world for me. Evil-hearted women, they will not let me be. To sme tu už dávno nemali. To je nádherná hudba, ktorú milujem spievať, lebo ten drive tam môžeš dať, všetko je to také plačlivé, výborne sa to spieva, do toho milión sol ide, každý si vysoluje hlavu a je to naozaj zážitok. Ale to hráme dvakrát do roka, lebo nikdy sa nevieme stretnúť všetci, lebo však tie termíny sú také. Takže aj sa voláme Wednesday Blues Band, lebo zo začiatku sme hrali len stredy, lebo nikto nič nemal voľné nikdy. To je taký termín, keď muzikanti poväčšinou nehrávajú aj v stredy, lebo buď sa dávajú dokopy pred akciou, alebo už po akcii. Presne tak. Keď sme ťa mali vo Všetko, čo mám rád, spolu so Števom Skrúcaným, tam si došiel aj so svojou šarmantnou manželkou, huslistkou, takže dá sa povedať, že to hudobné si prepojil aj v rámci rodinného života. Vtedy ste mali dvojčatá, ak sa nemýlim. Máme ich doteraz. Nikam sme ich nedali. Tak, samozrejme, len či k ním nepribudol nejaký ďalší súrodenec. To som sa chcel spýtať. Ono je, musím povedať, že je to sem tam v debate. Že či ešte nejaké... Štádiu rokovania sa tomu je to hovorí diplomatickou rečou. Presne tak. Ale vieš čo, máme sa tak dobre a tak nám je fajn, že neviem
Jasné, že keby prišlo tretie dieťa, tak s láskou ho príjmeme a sme veľká rodina. V kútiku srdca potom tak všetci ako keby aj túžime, ale aj nám je takto veľmi dobre. Takže... No ale tak s manželkou fungujete aj hudobne takže... v rámci nejakých spoluprác? Či ani veľmi nie? Vieš čo, sú momenty, keď áno, ale zistili sme, že ako sme pár a ako sme rodina, tak keď niekto povie, že prídete zahrať, Peťo príde zahrať aj s manželkou, tak manželka nedostane honorár. Lebo však to je tvoja manželka. Však prídete, však dobre bude. Čo si povedal, že počkaj, to nie je úplne dobre a zase ju nemôžem platiť ako muzikanta, lebo ten honorár zase niekde inde, ako keby prišla samostatne. Tak sme to tak oddelili. Obchodne sme to tak oddelili. Samozrejme, že sú projekty, kde potrebujem niečo nahrať ja, alebo ona potrebuje niečo odo mňa, tak spolupracujeme. Doma je štúdio, robíme, ona je veľmi šikovná, aj prompt má, hneď spraví všetko. Napríklad na mojom novom albume hrá v pesničke Pripíjam, tam si spravila jedno, dal som jej veľkú plochu aj na solo, aj na také tie podfarbujúce, doplňajúce veci a takú atmosféru tam spravila úplne nádhernú. Takže ja ju častejšie prosím, aby mi nahrala nejaké veci a ona ale robí väčšinou pre reperov, si predstav, pre Kaliho a pre Rytmu sa robila, takže kde znejú husle v repových skladbách. Prečo tak, nie pre folkloristov? Tak to hrá Danielka. No, lebo na to si tu ty. To som nevedel teda, že aj takéto počiny hudobné sa dejú u vás doma. Už si naznačil, máš doma štúdio? Je to tak? Áno. Čiže... Je to ale také demo štúdio, kde ja vlastne vyrábam tie veci, vyrobím celé to demo do nejakej miery a s tým, že potom muzikanti to prehrávajú. Keďže je taká doba, aká je, všetci máme doma už taký equipment, že vieme si nahrať svoje veci, tak gitarista je z Košíc, on nahráva v Košiciach gitary, posielame to, akurát bubny sa nahrávajú v štúdiu, lebo nechcem, aby to trieskalo doma. Tak logicky. A potom sa to všetko spája už naozaj v štúdiu. Isto máš nejaké svoje veľké hudobné vzory, ktorý žáner, ktorá hudba teba tak najviacej možno inšpirovala a nejak nasmerovala niekam k tomu, čo robíš? To je veľmi jednoduchá odpoveď. Vlastne odkedy som začal vnímať tú populárnu hudbu, tak si pamätám, že Julo Viršík mal na Rock FM rádiu, mal to tú hitparádu. A v podstate... Keď išla tá hitparáda, tak ja som sedel pri klavíri, som to počúval a všetko som chytal. Hľadal som, až kým ma tá harmonická predstavivosť, som si ju nevycvičil tak, že už mi bolo jasné, že čo pôjde ďalej, aká harmonia a toto. Takže to bol môj taký trenažer. Tak on ti ponúkol ten najlepší playlist sveta v tej dobe. Presne tak, takže Julko, pozdravujeme ťa. Tam hore, no. Tam hore a potom to bola kapela Queen. To bolo pre mňa alfa omega a môj otec miloval dobrú hudbu a počúval Pink Floyd, Dire Straits, Uriah Heep, Styx a také výborné kapely, ktoré som ja vtedy nevedel oceniť, lebo všade mi niečo chýbalo. A v tom Queene tam tá pompéznosť, tá energia, aj tie soula, ten prejav hlasový toho Freddyho. Ktorých skladbu máš najradšej? Nemám skladbu, ktorú mám najradšej, ale... Také, že Innuendo napríklad je pre mňa úplne fantastická skladba. Alebo ja neviem, či poznáš, lebo bol to síce single, ale nie je až taký slávny Scandal. Pesnička. Je také, čo je pre mňa, že to má tú energiu veľkú. Tak ja som z úplne iného súdka, ale pravdou je, že tá hudba je naozaj očarujúca. Netvrdím, že som nejaký znalec Queenu a Freddieho Mercuryho, ale sú to pesničky, ktoré si teda rád vypočujem. Nedávno som ťa ale počul spievať ľudovky a povedal som si, že toto je škoda. A čo Peterko s nami nespieva? Aspoň nie je tú pesničku. Pozri sa. Není problém. Asi si ma videl, to bol ten projekt Folklor vo fraku. A bolo to výborné. A vieš čo, veľmi, veľmi dobre som sa v tom cítil. Bolo to pre mňa také, že Pane Bože, čo to bude? Ale vybrali mi dobre pesničky, lebo spievať na Kráľovej holi, to je jedna veľká... Kultová záležitosť. Áno, veľká pesnička, ktorá sa dá spievať všelijakými spôsobmi. A naozaj to bol zážitok aj pre mňa.
Dámy a páni, na Kráľovej holi spieva Peter Cmorík. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený tej slovenskej zemi. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený tej slovenskej zemi. Nádhera, Peťo. Ja aj toto ja veľmi obdivujem na spevákoch z iného žánru, ako je folklór, že to, čo vy dokážete vniesť do povedzme etnohudby, je pre nás folkloristov alebo ľudí, ktorí sme sa venovali folklóru alebo vychádzame z tej tradičnej piesne, niečo veľmi osviežujúce. Je to iné. A mne sa tiež tá fúzia veľmi páči, lebo ja zase obdivujem, vy máte ten rukopis taký zase úplne iný, že ja by som nevymyslel také niečo, ako vy máte, že toto je takto a hotovo. Áno, platia isté pravidlá, ale mne sa práve... A my tie pravidlá nevieme, nevnímame ich. To je to výnimočné vás. A možno tá fúzia, preto je taká pre mňa zábavná veľmi. Peťo, veľmi zaujímavý rozhovor. Bohužiaľ, všetko má svoj začiatok a všetko má svoj koniec. Aj čas tohto môjho podcastu sme na konci našej show. Každopádne, nedalo by mi sa nespýtať teba. Dosiahol si toho v živote naozaj veľmi, veľmi veľa, splnili sa ti tvoje osobné sny, profesné sny. Stále ešte o niečom snívaš a tužíš po niečom, čo si povedzme doteraz neobsiahol? A vieš čo, ja som celkom možno, aj chcem povedať, že skromný v tomto, ale nemám nejaký taký, že toto ešte musím dosiahnuť, lebo keď to nedosiahnem, tak nič. Pre mňa je taký ten dlhodobý cieľ je... že by som mohol hrať alebo že by som stále mohol zabávať ľudí a seba tou muzikou až kým nezomriem vlastne. Že keby to vedelo tak zostať aj v takomto móde, že už to nemusí ísť do nejakých neviem akých výšin a že by sme vedeli stále hrať tie príjemné koncerty a živiť sa tým a byť v pohode a šťastný takto ako sme, tak to by bol asi najväčší cieľ pre mňa. Tak verím, že to tak zostane na nasledujúcich x desiatok rokov, pretože toto, čo robíš naozaj geniálne. A ďakujem ti. Ja som rád a teším sa z teba a ďakujem v mene všetkých nás, tvojich fanúšikov, za všetko, čo tejto našej hudbe a nášmu životu prinášaš. Nemám slov, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem a ďakujem za pozvanie a bolo to veľmi super. Fakt. Dámy a páni, fantastický muzikant, spevák, ale hlavne človek, Peťo Cmorík. Ďakujem za tvoj čas. Ďakujem.